na Mintála, ten sa snažil predĺžiť Jendriškovi. Kopávaná lopta na Selvu, pred ktorým zakročil Martin Petráš. Vitek má za sebou Šestáka, ktorý už dostáva loptu a hlavičkou zakončuje do siete. Gól! 1-0. 32. minúta. Spolupráca Roberta Viteka so Stanom Šestákom prináša gól v sieti Simonciniho. Šestákov štvrtý reprezentačný zásah, tretíkrát proti San Marínu. Lopta išla ponad Bačiocchiho a videli ste, že zakončujúci hráč Stano Šesták prehlavičkoval tak Davide Simonciniho, ako aj jeho brata Alda v bráne. 1-0 pre Slovensko. Moment, na ktorý sme čakali, ktorý sme potrebovali a ktorý by nám mal vliať pokoj a uľahčiť výkon. Faulovaný, máme výhodu, tak opäť švajčiarsky rozhodca prerušuje hru. Čech. Vitek. Pekne sklepol na Kozáka. 2-0. 39. minúta. Janko Kozák dostal loptu z hrude Roberta Viteka. Ten si pripisuje svoju druhú gólovú asistenciu v tomto stretnutí 7 minút potom, čo prihrával Šestákovi na náš prvý gól. Ponúkol takúto streleckú parketu pre Janka Kozáka a ten strieľa v 13. medzištátnom vystúpení svoj prvý gól za Slovensko. Michele Marani. Tentoraz Selva nebol mimo hry, pokúsi sa vystreliť spoza Krajčíka a dáva gól. 45. minúta, Andy Selva. Gól pre San Marino. Len dvakrát skórovali futbalisti európskeho trpaslíka v 12 zápasoch kvalifikácie Euro 2008. No a teraz oslavujú gól svojho najtradičnejšieho strelca. Andy Selva takto obstrelil spoza Krajčíka Ľuba Kamenára a znižuje na 1-2. Ešte 30 sekúnd hry v prvom polčase. Minútové nadstavenie. 6-2 pre naše mužstvo v 50. minúte. Na góly 2-1. Centrovať bude Marek Čech. Presná lopta, Karhan, 3-1. 50. minúta. Miroslav Karhan potešil Vlada Vajsa, ktorý ho poslal na druhý polčas a netrvalo ani 5 minút. A Miro Karhan strieľa hlavou svoj 13. gól za Slovensko. Pripomenieme, že v kvalifikácii o majstrovstvá sveta 2006 v Nemecku patril medzi našich najlepších strelcov. Dal vtedy 4 góly. Po 21 mesiacoch sa v auguste vrátil do nášho reprezentačného tímu. No a tu je odmena v podobe presnej gólovej hlavičky. Po rohovom kope Čecha